nápad, legenda československej populárnej hudby Miroslav, alebo ak chcete Meky, Žbirka. Ja viem, čo ty odo mňa potrebuješ, aj som povedal. Ja som talentovaný. Kristýnka Turianová. Ja som sa veľmi rada bila. Áno, ja som sa mlátila s chlapcami. Ja som bol v triede najslabší z toho. Vy ste hovorili, že som tu mal niečo aj zahrať. Najkrajšie asi, keď si dávaš blúzku. Ja som mal takýto účes a tu dole už nie. U nás býval nad nami Jojo Valovič, významný tréner. On si na mne trénoval príklep. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.